Zdravím ťa, tu Michal Kopecký, zakladateľ najpopulárnejšieho slovenského blogu o balení a vzťahu ako zbaliť.sk. No a v tomto videu ti chcem prezradiť veľmi jednoduchú metódu na to, ako si okamžite môžeš zlepšiť náladu, zlepšiť pocit a púšťať sa do veci, ako napríklad zoznamovať sa s nejakou neznámou ženou alebo komunikovať s nejakou svojou kamarátkou. Ono, častokrát chlapi riešia, že Michal, je mi blbo, je mi zlé, nemám dobrú náladu a ja ti chcem prezradiť, že nepotrebuješ dôvod na to, možno nejakú výhru v lotérii, alebo že ti napíše nejaká tvoja kamarátka. Ty nepotrebuješ dôvod na to, aby si sa cítil dobre a mal skvelú náladu. To, čo je receptom na dobrú náladu, je tvoje rozhodnutie. Je aj práve to, aby si sa dostal do iného stavu. Teraz nemyslím, ako žena sa dostane do iného stavu, ale napríklad využij fyzickú energiu na to, aby si sa mal lepšie. Napríklad zaskáč si, pusti si svoju obľúbenú pesničku, zakrič si a rozpohybuj svoje telo. Môžeš si dať 10 klikov, 10 drepov a práve tvoj fyzický stav ovplyvní aj tvoju náladu. Schválne, skús sa teraz postaviť pri tomto videu. Začni tancovať, začni kričať, zaskáč si a povedz mi, ako sa cítiš. No a naopak, skús mať sklesnutú hlavu, skús pozerať do zeme, skús plitko dýchať a aký máš pri tomto pocit. A stačí len malinká zmena fyziológie, no a na základe toho sa môžeš oveľa, oveľa lepšie cítiť. Taktiež si zlepšíš náladu tým, že sa začneš usmievať, že začneš mať bradu hore a budeš pozerať smerom hore. Vyskúšaj si to sám pre seba. Usmej sa, daj bradu vyššie, pozeraj sa smerom dohora a povedz mi, ako sa cítiš. My častokrát riešime, a celý deň mám blbú náladu, ona za to môže, nenapísala mi, odmietla ma a potom sa cítime blbo. Ber to ako možno, dobre, 5 minút môžeš mať blbú náladu, ale potom zvyšok dňa a si zriať ty, aký chceš mať. Bradu hore, úsmev, pohľad dohora, zaskáč si, pusti si nejakú dobrú pesničku, zakrič si a uvidíš, že behom pár sekúnd, maximálne minúty, ty dokážeš takto otočiť náladu a z blbého stavu sa cítiť oveľa, oveľa lepšie. Pokiaľ to nevyskúšaš, pokiaľ si len pozrieš toto video a povieš si, a čo to ten Michal hovorí, je to nejaká blbosť a to nemôže fungovať, však ja mám blbú náladu celý deň a nemôže to byť takéto jednoduché. Vyskúšaj si to, napíš mi dolu po toto video, potom komentár, ako ti to pomohlo a využívaj to každý jeden deň, keď sa budeš cítiť možno pod psa. Je to v pohode, je naozaj v poriadku cítiť sa zle, ale len maximálne 5 minút, potom správ všetko preto, zmen svoju fyziológiu, zakrič si, zaskáč si, a pozeraj smerom hore, usmievaj sa, zhlboka dýchaj a uvidíš, že ti to pomôže zlepšiť tvoju náladu a môžeš sa pustiť potom v takomto stave, v takomto pozitívnom a dobrom stave do zoznamovania sa so ženami, do začínania konverzácií, do komunikácie, na rande, kdekoľvek, s takouto skvelou náladou. A chceš viac podobných príkladov, ako môžeš prirodzene priťahovať ženy a zlepšiť svoje výsledky so ženami, tak choď na môj blog akozbaliť.sk, zadaj tam svoj e-mail, no a uvidíš, čo sa začne potom diať, keď začneš aplikovať tieto informácie do svojho života. No a pamätaj, nenaháňaj sa za ženami, nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.